Televízia Lux uvádza cyklus dokumentárnych filmov Áno, beriem. Kľúče k šťastnému manželstvu. 12. časť. Ako vychovávať deti. Niektoré starobilé, ale i moderné utopické zriadenia sa snažili oddeliť deti od svojich rodičov a dať ich do starostlivosti štátu. Ich predstavitelia mali na starosti vzdelávanie detí v súlade s bezduchou a neosobnou ideológiou. Nové technológie dnes poskytujú širokú škálu možností, o ktorých sa utopistom ani nesnívalo. Roboty, kybernetika, videohry a internet vyzerajú, ako by sa nás chystali oslobodiť od námahy spojenej s výchovou detí. Je to možné? Áno. Je to dobrý nápad? V žiadnom prípade. Dnes si všetci rodičia myslia, že úspech ich detí tkvie v angličtine a internete. Ale ukazuje sa, že musíme naše deti vzdelávať v mnohých iných oblastiach. Nielen v tom, ako používať počítač a hovoriť cudzím jazykom. Existuje 5 rozmerov osobnosti. Telesný, emotívny, rozumový, spoločenský a transcendentálny. 5 dimenzií? To je všetko? A kedy začať s výchovou detí? Musíme začať veľmi skoro. Ešte pred tým, ako sa narodia. Preto by sa mali snúbenci či manželia k sebe navzájom pekne správať. Neskôr budú takí aj k svojim deťom. Dúfam, že budem dobrou matkou, no predovšetkým chcem byť dobrou manželkou. Vtedy totiž budem príkladom pre svoje deti. Raz aj oni budú môcť prežívať vzájomnú lásku, tak ako my. Je zrejmé, že keď sme šťastní a objímame sa, smeje sa aj naše dieťa, lebo aj ono je šťastné. To dáva dieťaťu silu a dobrý psychologický základ. Keď dieťa vidí, že jeho otec a matka sa nadovšetko milujú a sú ochotní sa obetovať, dáva mu to neopísateľný pocit bezpečia. Nič iné im nemôžeme dať. Ani majetok, zábavu, prístroje či hračky. Deti si myslia, že šťastie k ním príde samo od seba. Ale treba ich varovať. Či trojročné dieťa by malo pochopiť, že o šťastie treba bojovať. V tomto veku je potrebné, aby si uvedomilo a zároveň aj rozvíjalo istú úroveň disciplíny. Stanoviť ju je väčšinou úlohou otca. Disciplína a poriadok znamenajú, že existuje istý rozvrh. Čas obeda, čas na hru, na večeru, na prácu. Myslím si, že im treba trochu organizovať deň. Takto sa postupne naučia, že všetko má svoj čas. Čas na jedlo, na hru, na oddych, na počítač či hraciu konzolu. Napríklad na hracej konzole sa môže spolu zahrať celá rodina. Rodičia tým prejavujú záujem o dieťa a jeho záujmy. Ale všetko treba robiť s mierou. Takže vychovávať znamená robiť šéfa? Nie, vždy vychovávame najmä vlastným príkladom, čo je najťažšie. Nie rozkazovaním. Zamyslite sa, aké hodnoty sú v danom veku potrebné. Napríklad do 5 či 7 rokov sú to poslušnosť, úprimnosť a poriadok. Keď sa dohráš s hračkami, pozbieraš ich a upraceš. To sa musia deti učiť už od malička. Ak sa to nenaučia, bude to neskôr ťažké. Veci. Ale koľko by ich deti mali mať? Darčeky, peniaze, hračky. Nepreháňame to? Deti sa už tak netešia z hračiek, darčekov či peňazí, ktoré dostanú. Majú ich priveľa. Darčeky by sme im nemali dávať často. Isté na narodeniny, Vianoce, ale nie len tak hocikedy. Potom si ich prestanú vážiť. Deti treba viesť aj k zvládaniu nedostatku. Je dobré, keď im občas čosi chýba a nedostanú to hneď. Opačnou výchovou by sme dosiahli, že by boli príliš slabé pre tento svet. Mysleli by si, že život je jednoduchý. Ale takto väčšinou nefunguje.
Učme ich veci si zaslúžiť a vážiť si ich. Nech si uvedomia, že niektorí ľudia nemajú nič. Keď to rodičia s darčekmi preháňajú, je to, ako by si kupovali ich lásku. Namiesto toho, aby im dali, čo skutočne potrebujú. Svoj čas, svoju lásku, seba. Výchovou chceme naučiť deti milovať a viac sa zaujímať o druhých ako o seba. Najväčším darom je teda náš čas. Ale koľko? Všetok? Nie všetok. Musíte nechať dieťa hrať sa aj samé. Nech si vymyslí svoje vlastné hry. Nech sa chvíľu nudí. A potom z tej nudy vymyslí, ako by mohlo stráviť čas a bolo spokojné s tým, ako čas využilo. My, rodičia, sa venujeme svojim deťom, aby sme ich potešili. Teda dávame. Ale výchova sa skladá aj z prijímania. Keď od nich prijímame, ako by sme dolovali to najlepšie, čo v nich drieme. Chce to veľa času a tvrdej práce. Niekedy sme v pokušení blahobytu alebo ekonomického úspechu. Niekedy predstierame, že naše deti nemajú žiadne nedostatky. Vraj nemôžete o nich nič zlé povedať. Musíte byť ich priateľmi. Áno, to môžeme, ale takisto sme aj autoritou. Autorita znamená naprávať a trestať. Ak dieťa robí niečo zlé, napomente ho. Ale vysvetlite mu prečo. Aj trest? Áno. Musí však prísť včas a vo vzťahu k tomu, čo urobilo. Vtedy to dieťa pochopí. Napomínať ich? A čo ak to preženieme? Často robíme veľkú chybu. Príliš sa zameriavame na negatívne veci. Je lepšie poukázať na to dobré. Netvrdím, že nemáme dieťa napomínať, ale pochvala je oveľa účinnejšia. Dobré skutky treba oceniť, aby si ich dieťa všimlo, a to nie len slovami, ale aj činmi. Chlapci, ktorí sa držia maminej sukne, nedospejú. Úspejú len silní. Limity a pravidlá by mali platiť už od útleho veku. Deti by mali byť zodpovedné a vykonávať domáce práce prispôsobené svojmu veku, samozrejme. Ale každé dieťa by malo mať svoj diel domácich prác. Takže by sme mali deťom určovať hranice slobody už od útleho veku? Vychovávať znamená prenechávať deťom stále väčšiu slobodu a zároveň zodpovednosť za ich životy. Samozrejme v závislosti od okolností. Nerobiť za ne nič, čo už dokážu urobiť samé. Sloboda ide ruka v ruke so zodpovednosťou. Kým deti nie sú dostatočne zodpovedné, nedávajme im veľa slobody. Vo veku, keď ešte nie sú schopné urobiť vlastné rozhodnutia, musia dôverovať rodičom. Postupne im treba ponúknuť príležitosti, kedy preukážu svoje slobodné a zodpovedné konanie. Viesť ich k slobode? Ale ako? Kázaním? Namiesto toho, aby sme deťom robili kázne, musíme ich naučiť myslieť. Naučíme ich to tak, že sa ich budeme pýtať. Ale nie zvedavé otázky. Prečo si to urobil? A prečo? Nie, napríklad, povedz mi, čo si myslíš o tejto situácii. A ak vaše dieťa hovorí niečo strašné, zostaňte pokojní. Vypočujte ho. Týmto spôsobom sa vaše deti naučia niečo veľmi dôležité. S mamou a s otcom môžu hovoriť o všetkom. Hovoriť o všetkom? Aj o vzťahoch a sexe? V akom veku? Nemôžete im povedať, čím menej vieš, tým lepšie. Ale všetko, čo vaše dieťa vie, má počuť prvýkrát od vás. Nedovoľte im, aby si to zisťovali inde. Nie len preto, že informácie môžu byť skreslené, ale preto, že ste za svoje dieťa zodpovední. A čo ak neviem, ako vzdelávať dieťa v sexuálnych otázkach? Čo mám robiť? Musíte sa snažiť. Vyskúšajte niektorých zo vzdelávacích kurzov pre rodičov. Odpovede sú aj v knihách, ktoré si možno spolu prečítate. Napríklad navštívte kurz, prednášku, čítajte dobrú literatúru.
Nemôžete čakať, kým budete mať problémy s deťmi alebo v manželstve. Musíte študovať tieto veci do hĺbky a zaujímať sa o ne. Keď potrebujem pomoc, nespolieham sa len na vzdelávanie, ale aj na milosti a sviatostný život. Niekedy je cenné uvedomiť si, že na všetko moje vlastné sily nestačia. Musíme sa spoliehať aj na pomoc zhora a potom veci pôjdu oveľa ľahšie. A aké zvyky či hodnoty by sme mali vštepiť našim deťom? Veľmi dôležitá je štedrosť. Dieťa by sa malo vedieť podeliť. Najskôr so svojou sestrou, so svojou rodinou a potom s priateľmi. A takisto trpezlivosť. Deti by nemali dostať hneď všetko, na čo si pomyslia. Ďalšou hodnotou je pracovitosť. Pomáhaním v domácnosti získava dieťa dobré pracovné návyky. A dbajte aj na tie študijné. Všetko si s deťmi spoločne organizujte. Tak získajú rutinu, ktorá sa im neskôr zíde. Ale nemali by sa naučiť všetkým týmto veciam v škole? Výchova sa odohráva doma. Škola len pomáha. Škola by mala pomáhať upevňovať to, čomu sa dieťa učí doma. Ak vaše dieťa dostáva doma katolícku výchovu a potom ho dáte do školy, kde nič z toho nevidí, môže byť zmetené. Voľba správnej školy je veľmi dôležitá. Je to kapitál do budúcnosti. A pokiaľ ste už spravili patričné rozhodnutie, nezabudnite zostať v kontakte so školou. Dieťa nestačí prihlásiť do dobrej školy. Tým sa moja úloha v jeho výchove nekončí. To by bola chyba. Škola nie je náhradou za rodičovskú zodpovednosť. Škola je rozšírením rodiny, nie štátu alebo nejakého anonymného subjektu. Povinnosťou rodičov je stále sledovať, či ich dieťa žije v dobrom, pravdivom a peknom prostredí. Majú ho chrániť pred zlom a klamstvom. Pýtajte sa, čo sa vaše dieťa učí v škole. Ak s tým nesúhlasíte, zareagujte. Máte právo na zmenu. Ak je dieťa na verejnej škole, vyžaduje si to aktívnu spolúčasť rodičov. Bez nej prosperovať nebude. Ktorý aspekt výchovy je pre kresťanských rodičov dôležitý? Pri výchove našich detí je pre nás najdôležitejšie odovzdať im dar, ktorý sme sami dostali. Je to dar viery. Ak však nebudú premýšľať o Bohu, od čoho sa bude odvíjať ich život? Od futbalu? Či od aut? Budú to drogy, sex či iná modla, ktorá ohrozí ich večný život? Nebolo by preto lepšie učiť ich nábožnosti už od začiatku? K viere vedte deti už od útleho veku. Všetko však treba citlivo prispôsobiť ich rozumovým schopnostiam. Od 7 rokov už začínajú chápať evanjelium. Postupne rozvíjajme svedomie, inteligenciu a pevnú vôľu. Starého otca poznajú deti už od svojho narodenia. Rovnako je to s Bohom. Už keď vezmem bábätko do náručia, prosím pannu Máriu, aby ho ochraňovala. Keď ho uspávam, spievam pieseň Panne Márii. Zakončím to modlitbou k anielovi strážnemu, aby ho chránil. Život prináša mnoho zmien a obratov. Je to ako pri tanci. Vzali sme sa, narodili sa nám deti, vychovávame ich, oni odchádzajú, začíname oslavovať výročia. Nie však nostalgicky, naopak, radostnejšie. Pretože si zachovávame vieru, živú lásku a žijeme cnostným životom. Ak dokážeme v našom manželstve prijímať Božiu pomoc, náš život bude naplnený ešte väčším šťastím než chvíľa, keď sme si povedali: áno, beriem. Na slovenskom znení spolupracovali Přemek Boublík, Stanislav Staško, Laco Konrád, Hanna Letková, Bibiana Ondrejková, Jana Lexman, Jozef Kováčik, Ľubka Čutková, Maťo Lišák a Martin Norris. Vyrobilo Studio Lux v roku 2013.